Najskôr oceníme, ale teda posunieme diplom Crazy Dance Cupu za choreografiu. Počkáme, kým sa... Poďte dopredu, zhruba na túto líniu, všetci. Takto, nebojte sa. Poďte ešte trošku dopredu. Diplom za choreografiu. To bude Elastic, Vazová, Girls on the Dance Floor. Blahoželáme. Blahoželáme. Ideme na 4. miesto. 4. miesto. Elastic, Nemedzo Out of Control. Počkej, diplomy, ktoré podelíš. Bronzová priečka. Ja sa musím pozrieť, ktorá choreografia to bola. Už teraz viem, že sú to dievčatá Elastic Majorníková a Hardcore, dievčatá sa volali Hardcore Girls, áno. Ešte blahoželanie. Parádne 3. miesto. 2. miesto. Funky Fresh, Elastic Gumení chlapci a samozrejme aj jedno dievča, vymojane šikovné. Boli ste výborní. Krstné meno tvoje? Tamarka, blahoželáme. Jasné. No a dievčatá zo železničnej už vedia, že sa budú tešiť silno. Môžu začať práve teraz 1. miesto a víťazstvo pre Elastic, základná škola železničná. Blahoželáme. Silný make-up. Ešte to sú tie začiatky, keď si dievčatá rúžom farbia aj zuby. Blahoželáme. Jeden silný potlesk pre všetkých, poprosím. A zároveň môžeme konštatovať, že 2. ročník Crazy Dance Cupu považujeme za ukončený. A myslím si, že za mimoriadne vydarený. Tešíme sa na 3. ročník. Ďakujeme za vašu podporu, vám ďakujeme, tešíme sa opäť, dovidenia. Majte sa fajn. Pekný nedeľný večer. Ešte mi dovolte, aby som srdečne samozrejme poďakoval aj jednotlivým organizátorom a všetkým, ktorí sa podielali na tomto